ísť dnes na oslavy narodenín najväčšieho slovenského futbalistu 20. storočia. A vy môžete byť hrdí, že je váš rodák. Vám netreba zrejme hovoriť, že sa volá Janko Popluhár. Narodil sa v Čeklíci, ale celý život prežil v Bernolákove. 62 ráz reprezentoval Janko bývalé Československo. Dal jeden jediný gól, nakoniec on tam nebol na to, aby dával góly, aby im zabraňoval. Janko bol na 2 majstrovstvách sveta už v 58. roku. Ako 23-ročný na majstrovstvách sveta vo Švédsku, v 11, ktorú viedol, že má niekto tuší Kolský, áno, tréner Kolský, Karel. Potom v 60. roku sme sa dostali až do záverečného turnaja, to už sa pomaly aj nevie, to sa aj nespomína, majstrovstvá sveta vo Švédsku, že Československo tam hralo a bolo v skupine, keď sa ďalej potom nedostalo. Ale v 60. roku v Pohári národov, to bol predchodca majstrovstiev Európy, sme boli až vo finálovom štvorčlennom turnaji vo Francúzsku. V semifinále sme podľahli Sovietom 0-3, ale v zápase o 3. miesto sme porazili Francúzsko 2-0 a Janko doviezol bronzovú medailu vlastne z majstrovstiev Európy vtedajších. A potom jeho vyvrcholením bolo Čile. Čile 62, majstrovstvá sveta, slávna 11 trénera Rudolfa Vytlačila, ktorej bol Janko stabilným členom. Prebojovali sme sa do Čile a Československo sa ocitlo vo finále proti slávnej Brazílii. Vasopus svojím slalovom slávnym dal vedúci gól, ale potom chlapci dostali 3 góly. Prehrali sme 1-3, ale aj tak ich vítali doma ako hrdinov, pretože priviezli strieborné medaily z majstrovstiev sveta. Čo ešte povedať? Janko dostal vynikajúce vyznamenanie tým, že bol nominovaný do výberu sveta. Dalo by sa vypočítavať veľa a veľa. Janko, poď sem, prosím ťa, prídi k nám. Ja by som ti za seba odovzdal túto peknú kytičku. No, zostaň tu, Janičko, príjmu ďalší. Ale ja teraz poprosím pánov, prezidenta Slovenského futbalového zväzu Františka Laurinca, predsedu Slovenského olympijského výboru Františka Chmelára, generálneho sekretára Slovenského olympijského výboru pána Jozefa Libu, starostu obce Bernolákovo pána Ľubomíra Póra. Je tu medzi nami aj predseda fanklubu reprezentácie Slovenskej republiky, pán Roman Táborský, z Veľkého Orvica. A samozrejme nemôžu chýbať ani prezident SK Bernolákovo Marián Valner a manažér SK Bernolákovo pán Juraj Senáš. Všetci prišli blahoželať Jankovi Popluhárovi jeho 75-ke. Bravo, Janko!